Pani príde k doktorovi staršia, taká až babkoidná, hovorí, pán doktor, si predstavte, že ja, keď si utieram zadok, sa mi kýve zub. Aha. Dobre, no tak, ako, teraz vyšetrím. No, tak takto. Babka, dohodneme sa, že na budúce, keď budete jesť španielské vtáčiky, musíte si tú nitku dať preč. Nie. Aj som si skúšal tipnúť pointu, ale toto nie. Španielské vtáčiky sú veľká hádanka. Tam tá nitka naozaj... To musíte dávať pred proste. To proste nedá sa takto. To musí byť. No. Zachytí sa to za zuboga. Nevyšľa tie vtipy, čo ty hovoríš. Život sám. Tak s tými silami.